tak poďme na to. Aj vás chalani, na mne si nemôžete vybíjať, inak budem pomáhať. Krol, ak si na mne budeš robiť ultimu, ja sa pridám ku Leonovi. No, kto je silný? Leon alebo Krol? Ja toto budem iba sledovať. Pardon, že sa vám tu miešam. Jo. Krol, Leon máš výbušné počasie. Leon máš výbušné počasí. Teraz idem ja. Andrej, teraz ti to dovolím. Teraz budem šťastný, teraz budem na teba milý. No. Prvé kolo vyhral Krol. A ja s nimi nehrám, tak to znamená, že mňa zabil, to znamená, že mne to je jedno. Na mňa nechod, ty Krol jeden. Ne. Ja toto iba sledujem, chalani, jo? Mne nič nerobte. Dobre, už som tu iba ja. Vyhral to Krol. Krol, môžeš ísť na mňa. Ja sa ti to teraz podám. A niekomu sa asi nechce ísť. Nebo ja ti neublížim, Viana. Teda robot. Robot, poď sem. Poď ma dať dole. Krol má málo životov. Konečne. A tuto môžete vidieť, že Krol je zase silnejší ako Leon.